Dobre, takže ešte raz si teda založíme ten súbor nový diel, potvrdím OK. Takže v manažeri klikám na predná rovina, vyberám hneď prvú ikonku načrtnúť skicu. Že mám teda skicu otvorenú, viem podľa toho, že si mi tu pribudla skica 1. Mám tu súradnicový počiatok, mám tu ikonku na zatvorenie skice, že mi uloží zmeny a zatvorenie skice, že zahodí zmeny. Na karte skica si vezmem priamku a začneme kresliť. Dnes si nakreslíme štvorec. Začneme v súradnicovom počiatku. Keď pôjdem smerom doprava a držím myšku tak, aby bola tá priamka vodorovne, zobrazí sa mi pri kurzore v žltom štvorčeku taká vodorovná čiaročka. To znamená, že tá priamka bude vodorovná. Ak pohnem troška hore alebo dole, tak tá značka vodorovnosti odtiaľ zmizne. Čiže ja sa snažím podržať na kliknem. Takto isto idem smerom dohora. Všimnite si, že teraz mi ponúka SolidWorks také žlté čiarkované čiary, ktorých sa môžem držať. Čiže môžem pokračovať vo vodorovnosti, alebo ísť kolmo dolu, kolmo hore. Čiže ja pôjdem teda kolmo hore. Je tam značka zvislosti teraz v tom žltom štvorčeku. Idem smerom doľava. Tu sa snažím ukončiť kreslenie presne nad súradnicovým počiatkom. Že som nad ním, viem, že mi tu ukázalo takú modrú čiarkovanú čiarku. Čiže kliknem a posledný klik je do súradnicového počiatku. SC ukončím kreslenie. Pridali sa mi tu väzby. Tieto väzby sa budeme potom postupne učiť, čo znamenajú. Prvá väzba znamená sjednocena. Vy keď myškou nadídete nad tú väzbu, tak vám pekne ukáže, že aká je. Sjednocena znamená, že ten roh toho nášho štvorca je zjednotený so súradnicovým počiatkom. Vždy musí byť nejaký bod na tej skici umiestnený do toho súradnicového počiatku. Ďalej mám väzbu vodorovnú, aj tu hore je väzba vodorovná. A ďalšia väzba je zvislá, zvislá. Ak by tu niektorá tá väzba nebola, alebo bola by nejaká navyše, väzbu označím, čiže na ňu kliknem, nie na priamku, ale na túto malú ikonku tej väzby, ona zostane bledomodrá a deletom ju zmažem. Čiže ešte raz kliknem na väzbu, na tú ikonku a deletom na klávesnici ju zmažem, alebo môžem aj pravým tlačítkom a dám odstrániť. Čiže pravým a odstrániť. Čiže toto sme si ukázali, keď bola nejaká väzba navyše. My tam tie väzby ale chceme. Takže ja kliknem na priamku, tu si ale musím dať pozor, aby som neklikla na začiatočný bod, na koncový, alebo keď podržím dlhšie myšku na tento stredový. Lebo ako náhle kliknete na nejaký bod, už dávate väzbu tomu bodu, nie tej priamke. Čiže ja klikám teda na priamku, dávam väzba zvisla. Buď to môžete vybrať odtiaľto, tú väzbu, alebo ak nejako myknete myškou, toto menu zmizne, ale tu naľavo stále máte, že pridať väzby, buď vodorovná, alebo zvisla. Ja idem ešte na túto hornú naspäť pridať, čiže kliknem na tú priamku a vyberiem zvisla. Čo sa teraz stalo? Stalo sa to, že tu mám žlté, červené, niekde je nejaká vada. Vada je v tom, že nemôžem mať zvislú, zvislú, zvislú. Tak ako sme si to nakreslili, tuto sú už 90 stupňové uhly, táto priamka musí byť vodorovná. Preto mi to tu vyhodilo, že tu je nejaký konflikt, tu vpravo dole to vidíme. Preto ja túto väzbu musím odstrániť, čiže na ňu kliknem, deletom ju zmažem. Čiže ak sa vám niečo takéto stane, buď teda deletom zmažete tú väzbu, čo je zle, alebo môžete použiť aj túto šípku späť. No a už naposledy kliknem na ňu a dám vodorovná. Ešte stále podobá sa mi to na štvorec, ale ešte stále to štvorec nie je. Tieto dve čiary sú čierne. To znamená, že s nimi sa už nedá hýbať. Ja s touto čiarou nepohnem hore-dole. Ale môžem to chytiť za to, čo je tmavo-modré. Môžem tú čiaru predĺžiť, skrátiť alebo prehodiť na druhú stranu.
Takisto aj s týmto bodom môžem ľubovoľne hýbať, čiže s týmito dvomi, čo sú modré, ešte môžem hýbať s tými čiarami. Aby som teda tú skicu uzatvorila a nakreslila naozaj štvorec, musím mu zadať veľkosti. Čiže najprv sa načrtáva, potom sa zadávajú veľkosti. Veľkosti zadávame na karte skica pomocou inteligentnej kóty. Čiže vezmem si inteligentnú kótu, ukážem dva rôzne spôsoby kótovania priamky. Prvý spôsob kótovania priamky je ten, že kliknete na tú priamku. Znovu dôležité je nekliknúť na začiatočný bod, na stredový alebo na koncový. Ak chcete kliknúť na priamku, musí to byť priamka, nie bod. Keď je takáto oranžová, kliknem na ňu, zobrazí sa mi kóta, kliknem pod ňu, kde chcem, aby tá kóta bola a zadám veľkosť. Dáme si štvorec napríklad so stranou 100. Buď stlačím Enter, alebo potvrdím touto zelenou kvačkou. Prvá strana štvorca je zakótovaná. Ukážem teraz druhý spôsob kótovania. Inteligentnú kótu mám stále zapnutú. Že ju mám zapnutú, viem, že tu je taká šedá a pri kurzore mám stále tú značku kótovania. Čiže pokiaľ ja to kótovanie nevypnem, ja stále kótujem. Ukazujem teda druhý spôsob kótovania. Druhý spôsob kótovania je ten, že nebudem klikať na priamku, čiže pôjdem zakótovať túto priamku, ale budem klikať na jej začiatočný a následne na jej koncový bod. Čiže ukážeme si, klikám na začiatočný bod priamky, ešte sa nič nestalo, viditeľné, a klikám na jej koncový bod priamky. A teraz mi pekne ukáže tú kótu. Kliknem vedľa, čiže už pokračujem tak ako predtým, napíšem 100, dám Enter alebo zelenú kvačku. Čo sa týka kód, vy kedykoľvek môžete tú kótu chytiť, číselko na nej poposúvať, dať ju ďalej od skice, bližšie ku skici. Aby potom to kótovanie nevyzeralo nejako takto, napríklad, alebo nejako takto, kótovanie musí byť prehľadné. Čiže pokiaľ sa dá, kóta musí byť von zo skice, číselko v strede čiary. Ak by sme kótovali taký veľmi malý rozmer, môže byť kóta potom aj takto vytiahnutá von, aby tamto číslo sa neprelínalo s tými čiarami. Čiže to sme si zakótovali štvorec. Vidím teraz, ja už tlačím SC, aby som vypla tú inteligentnú kótu, vidím teraz, že keby som to chcela chytiť a potiahnuť, už to nejde. Čiže je to všetko čierne, hovoríme, že je skica plne uzatvorená. Súbor si uložíme, čiže dám uložiť. Vy, ak máte teda SolidWorks, budete si všetko ukladať do nejakého jedného priečinku, ktorý si pomenujete buď výpočtová technika alebo SolidWorks. Ja si pomenujem toto svojim priezviskom a to, čo kreslím. Čiže kňaze štvorec. Aj vy si pomenujete svojim priezviskom a to, čo kreslíte a dáte uložiť. Mne už tam taký existuje, takže ja mu dám číslo 2. Už som asi taký kreslila. Uložíme. No a všimnime si, že tuto už nebude, že skica 1 z diel 1, ale je to skica 1a z toho kňaze štvorec 2, tak ako som to uložila. Budete mať na domácu úlohu nakresliť takýto štvorec, tí, čo máte SolidWorks. V tomto momente, keď máte nakreslené a uložené, odfotíte obrazovku. Čiže použijete print screen, vložíte do skicára, kto už ozaj nevie, môže odfotiť aj mobilom a tak mi to priložiť do domácej úlohy. Ja ešte raz ukážem to kótovanie, aj to kreslenie. Nakreslíme si teraz ale obdĺžnik. Takže dáme si súbor nový. Aby ste toto nezačali zmazávať a kresliť na to ten obdĺžnik, vždy musíme ísť do nového súboru. Diel, potvrdím OK. Zase skontrolujem MMGS napravo, na prednú rovinu kliknem, vyberiem načrtnúť skicu, zoberiem si priamku, znovu kreslím od súradnicového počiatku. Teraz ukážem iný spôsob, že ja to nakreslím úplne krivo. Základ je ten, že to bude sa skladať zo 4 čiar. Čiže vidíte, že som teda nakreslila úplne krivo, není to obdĺžnik, ale má teda 4 rohy, skladá sa teda zo 4 čiar, je umiestnený v súradnicovom počiatku.
A teraz jediné, čo budem robiť, je, že pridávať budem tie väzby. Čiže kliknem na spodnú, dám vodorovná, kliknem na tú vedľajšiu, zvislá, ďalšia, vodorovná, ďalšia, zvislá. Čiže takto pekne z toho vieme urobiť obdĺžnik. Samozrejme, mohli sme ten obdĺžnik kresliť hneď tak, ako sa má. Ja ho teraz môžem vymazať, čiže kliknem niekam sem doľava, držím ľavé tlačidlo, vidíte, že ťahám taký bledomodrý obdĺžnik, pustím, celý je označený, deletom vymažem. A môžem ho nakresliť poriadne, že začnem v súradnicovom počiatku, idem vodorovne, zvislo, vodorovne a snažím sa nad tým súradnicovým počiatkom skončiť a tam to dotiahnuť. A už aj zakotujeme, ešte raz zopakujem, dáme si ho túto spodnú stranu 100, bočnú 50 a kotujem dvomi rôznymi spôsobmi. Prvý je teda ten, že klikám na priamku, nesmiem kliknúť na začiatočný, na koncový, na stredový bod, to je dôležité. A klikám pod priamku, dám tu veľkosť 100 a ideme zakotovať túto pravú stranu. Môžem použiť tento istý spôsob, alebo môžem použiť ten druhý. My si znovu ukážeme ten druhý, aby sme si ho zopakovali. Môžem ísť aj opačne, že idem na tento koncový bod, začiatočný, kliknem vedľa, dám 50, potvrdím. Obdĺžnik je nakreslený, znovu kliknem na uložiť, pomenujem si to priezvisko obdĺžnik, ja tam dám pre istotu obdĺžnik 2, lebo tam už asi taký mám, dám uložiť OK. Toto som vám do domácej úlohy nekázala dávať, ale uložiť si to uložíte. Takže to je na dnešnú hodinu všetko.